Keď som bol ešte dieťa, tak moji rodičia sa rozviedli a zo pár rokov neskôr môj otec spáchal samovraždu a to bol dosť ťažký čas v mojom živote a ja som sa dostal do partie mladých ľudí, ktorí mali veľmi podobné problémy ako ja a my sme boli unavení tým všetkým, čo sa nám stalo a čo sa dialo okolo nás a chceli sme utiecť niekde preč. Chceli sme utiecť preč od reality a chceli sme zabudnúť. A tak sme začali experimentovať s drogami a s rôznymi vecami a zo začiatku to vyzeralo veľmi nevinne a veľmi lákavo, veľmi zaujímavo, ale za chvíľu ma to začalo ovládať. Bolo to silnejšie ako ja a začalo ma to sťahovať dole. Už ne som ja diktoval, kedy ja si dám drogu, ale droga začala diktovať mne, kedy si ju zoberiem. A tak to išlo ďalej a ďalej. Ja som začal rozpredávať veci okolo mňa. Ja som začal klamať ľudí, zraňovať a ubližovať ľuďom. Dostal som sa do väzenia a chodil som z liečenia na liečenie. Všade mi hovorili, čo mám robiť, kde mám robiť, ako mám robiť, s kým sa mám stýkať, nestýkať, ale to vôbec nefungovalo. Vždy som sa vrátil a vždycky som padol do drog a vždycky to bolo len hlbšie a hlbšie. Pamätám si, že už keď som bol v drogovej závislosti takmer 10 rokov a nebolo nikoho, kto mi im pomohol a ľudia mi hovorili vo všetkom v tom, čo si navaril proste, čo si spôsobil, v tom zahyneš. A ja už som bol u svojej doktorky a tam mi povedala, ani ja ti nepomôžem, choď a nájdi si inú doktorku. Choď preč, pretože už ti není pomoc. Nalomené je tvoje zdravie a buď zomreš na predávkovanie, alebo zomreš z toho, jak si celý úplne zničený. Teraz mám vyše 65 kg, vtedy som mal menej 40. A bol som z toho znechutený a vravím, tak toto už není život. Toto je prežívanie zo dňa na deň. Ja už ani nežijem, som jak žijúca mŕtvola. Ja som chytil nož a povedal som, ak toto má byť všetko, čo má byť v budúcnosti, čo som doteraz zažil za posledných takmer 10 rokov, ja chcem byť mŕtvy, ja som chytil ten nož a chcel som si ho vraziť do srdca, ale som narazil na koza, tak som si ho vrazil do brucha a minul som o centimetr tepňu a dostal som sa do nemocnice a v nemocnici ma lekári zachránili a dostal som sa predivným spôsobom do strediska Teen Challenge. A tam mi už nehovorili, som tam došiel a prvé, čo ma oslovilo, mi nikto nepovedal, choď tam, nemôžeš chodiť tam, toto môžeš robiť, toto nemôžeš robiť, ale povedal mi, je Ježiš Kristus, ktorý môže zmeniť tvoj život, ktorý ti môže dať nádej a ty môžeš byť slobodný. A ja som to toľkokrát videl vo filme, toľkokrát som o tom počul, ale ja som to nezažil, ja som nemal ten dotyk. A som povedal, Bože, ak skutočne je táto cesta, tak prosím ťa, dotkni sa ma, zmeň môj život. A zrazu sa začalo diať, že Boh mi začal nastavovať také zrkadlo. Ja som videl dovtedy všetky tie veci, ktoré som spôsobil, tie zranenia, krádeže, všetkých ľudí, ktorí som ubližoval. A začalo ma to boleť a bol to tlak v mojom vnútri. Ja som to dával preč a povedal som, Bože, odpusť mi, prosím ťa. Ľudia vravili, nemáš nádej, ale on povedal, ja ti odpustím, ja ti dám nový život. Ja ťa prevediem všetkým. A on to urobil, on mi odpustil celý môj život dovtedajší. Dal mi nové srdce. Ja sa s ním môžem stretávať každý deň a on ma povolal, aby som mu slúžil. Na budúci týždeň na biblickú školu a potom, keď sa vrátim, túžim slúžiť v tejto krajine, pretože Boh je ten, ktorého môžem stretávať každý deň a on mi dal, čo som nikdy dovtedy nezažil. Už som takmer 4 roky slobodný a vďačím za to Pánovi, pretože ľudia povedali, ty zomreš vo všetkom, čo si spôsobil, ale Boh povedal, ti odpustím a ty budeš žiť.